zas nevidíš, že cvičím. Do čerta. Čo je? Ránko, pani Trnková, čo nové? Dobre, vraj keď vám do energetických centier pichnú nejaké ihly, do rána ste celkom mladučky. Mne by to už určite nepomohlo. Majte sa, utekám. Pohotová lož je veľmi dobrá vec. Rena, keby tak mohla tancovať okolo polnoci na stole, tak... Ja zoberiem pič. Normálne. Ja som tyč. Renata sa zahrá na víc. Pôjdeme na básna. Ahojte. Sa môžeme pomaly dotovať. Tak, kuča. Dobrý deň. Dobrý. No tak, budeme už asi pomaličky môcť. Dobre, 4-3-2. Áno, prosím, priateľ. Od repetície pôjdeme. No, už môžeme. Tak, poďme na to. Tam je des, tam nie je D. No už ja hrám to, čo je tu napísané. No ale, to je, keď zle počujete, tak aspoň si preznanie treba pozrieť. Sa nesmiete, to vôbec nie je nič smiešné toto. Poďme ešte raz. Môžeme? Také tam nevidím. To bude vekom. A dá sa to liečiť? Čo, vek? Toto budete brať 2-krát denne. Malo by to pomôcť tým točením hlavy. A čo ten sluch? Keď prídem domov z práce, tiež svoju ženu najradšej nepočujem. Ale ja som vdovec. No pozrite, ako Beethoven nebudete. Myslím taký hluchý. Na čo by si chcel? Večnú mladosť? Musíš si nájsť niečo iné. Ja nechcem robiť vrátnika. Nie som vrátnik, ja som informátor. To je to isté. Počúvaj, ja som bývalý inžinier, tiež by som odtiaľto najradšej vypadol, ale čo sa dá robiť? Ale to je to. Stále sa čudujem, ako
Rýchlo nám to všetko ubehlo. Bonnie. Už som doma. Bonnie. Honey, oh yes, now, oh it works. Oh, now, darling, coming home, it's my house. Ain't nothing going down all today. A je toto krmivo je vaše? Working all day, come back home. No. Well, now my key's gone and I'm opening up that door now today. Now, walking up the stairs. Well, now, I ain't know what's going on up there. That I hear a lot of moaning, a lot of shit. I said, well, all today, like a man this morning. Well, like a man this morning, yeah. Then I did it. Why did it? Čo z toho robíš takú tragédiu, to bol obyčajný pes. Jedna čistá rasa, bastard. Za jeden rok odžil 7 rokov. No to znamená, že mal 77, to je slušný vek, nie? Kúp si iného. 77 bude mať o 3 roky. No a? Keď zomriem, kto sa bude o neho starať? Ty? No. Prečo by si mal zomrieť? Ty by si mohol ešte učiť. Učiť? Veď som hluchý. Tak by si mohol zvoniť. No, to by si ešte zvládol, nie? Už to poriadne. Vidí. Máme ich tu tisíce. Všetko je to na asanáciu. Jeden kus 30 centov. A sú ešte na niečo dobré?
Jasné, že sú dobré. Ten, kto sa tomu rozumie, si kúpi len staré. Staré sú lepšie a navyše lacnejšie. Len to musíte zákazníkom vtlkať do hlavy. Poďte sem. Pozrite napríklad na túto. Vidíte? Zvoní. Páni, toto je slobodomurárska tehla, úžasné. 19. storočie. Vy sa v tom nejako vyznáte. No tak, keď v 60. zbúrali náš dom, tak bol z takýchto. A viete, čo znamenajú tieto symboly? Nie. Tak niečo také ako súcit, láska a múdrosť. To mi nič nehovorí. Ja tu potrebujem chlapa pre všetko. Chápete, strážnika, ale aj takého, kto poradí zákazníkom. Nastúpiť môžete už zajtra. Poďte so mnou do kancelárie. A čo s týmto, prosím? To si môžete nechať. Ďakujem. Ruská vám, pani Trenková. My sme sa dávno nevideli však. Toto je pre vás. Majte sa utekať. Podívajte sa sem. Stará, dobrá tehla. Poctivo vypálená. Vidíte? Zvoní. No. Každý vám povie, že stará je lepšia ako nová. Buchnete po novej, to sa hneď rozletí. Ale stará, tá vydrží. Tá už bola raz zamurovaná, to je kvalita. Máte to za pár šušňov, no. Ušetríte. Čo to nám to bude? A čo keď toho mesiaca nám rozsype? Máte na to za ruku? Prepáčte, nechcem sa do toho pliecť, ale nekúpite moje hodinky? A nač mi vaše hodinky? A čo keď vám poviem, že firma Albert und Karl je dnes úplná rarita. Bežia už 60 rokov bez opravy. A dám vám ich za 10 cen. Pozrite sa napríklad na túto tehlu. Tieto hodinky, keby som vám ich predal, tak vám vydržia ešte jedno celé storočie. Ale táto tehla, tá vám vydrží 10-násobne viac. Fakt? Jo, šéfe, aby som nezabudol. Volal pán Brajerčík. Chce to kúpiť všetko. Prebačte, pán Peter Brajerčík? Áno, pán doktor Peter Brajerčík. O tom máme o to záujem. Bonny?
sa úplne zbláznil. Vybrať sa na výlet do hôr a čo by sme tam robili? Už sa nepamätáš? Veď vtedy sme si predsa slúbili, že sa tam ešte vrátime. To bolo pred 50 rokmi. Ale veď si sám vravel, že by si rád odtiaľto vypadol. Prosím, čo? Krematórium? Nie, to je školská vrática. Áno. A čo Peter? Niekedy má záblesky, ale väčšinou je dosť mimo. Keď vás nespozná, tak sa nečudujte. Pán Biskupský. Pán Biskupský, máte tu návštevu. Nechám vás. Peťo, to sme my. Stano, Ľubo. Zle sa s ním rozprávaš. Musíš mu pripomenúť niečo také, čo mu niečo pripomenie. A napríklad čo? Ako si sa po maturite ožral a potom si spadol do fontány? To sa stalo predsa tebe. Počúvaj ma, možno som hluchý, ale sklerózu ešte nemám. Nemám čaj. Všetci na mňa serú. Vziať takéhoto pacienta na výlet. No to je absurdné. Na to by ste potrebovali súhlas jeho príbuzných. Navyše, niečo zlého by sa mu mohlo stať. Čo zlého by sa mu už mohlo stať? Veď to najhoršie sa mu stalo. Ty si myslíš, že si na niečo spomenie? Nie. Ale ja sa teraz cítim oveľa mladšie. Nesveď. Zahraj niečo. Radšej nie. Na čo si sem trepal tú opachu? Vieš, za tie roky som sa s ňou úplne zžil. Ako so ženou.
Ale teraz mám stále strach, že zahrám zlé tóny. Mne vôbec nevadí, či je B alebo C. A jemu už vôbec nie. Zobud sa. Zobud sa. Čo je? Peťo sa strátil. Ako? Nie je tu. Čo sa mohlo, prosím ťa, stáť? Veď to... Do čerta. To musíme otvoriť. Počkaj. Tak pozriem, čo. Svieti. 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 Kurva jedna. Pokúšajúcej sa o zvrhnutie vlády v Chartúme informovalo, že prepadlo vojenský tábor na severovýchode Darfúru. Pokračujeme v prehľade zahraničných správ. Zázraky existujú. Neuveriteľnú schopnosť prežitia preukázal pes, ktorého po nedávnom tsunami v Japonsku zbadali záchranári na plávajúcom ostrove vytvorenom z trosiek v oceáne. Bez vody a jedla uprostred mora pes dokázal prežiť až 4 týždne. Na začiatku záchrannej akcie sa pes svojich záchranárov zľakol a skryl sa pod troskami. Nakoniec sa ho podarilo zachrániť a previesť do bezpečia. Vážená smútiaca rodina, drahí bratia, drahé sestry. Dnes sme sem prišli poďakovať Bohu za život nášho zosnulého otca, brata, priateľa a známeho. V rakve sa nachádza nielen telo zosnulého človeka, ale predovšetkým jeden životný osud. Príbeh nadšenia, sklamania, príbeh radosti, ale aj príbeh hriechu, ale predovšetkým príbeh Božieho milosrdenstva. Každý z nás sa raz ocitne pred Božou tvárou a bude musieť skladať účty svojho života. Preto musíme byť bdelí, pretože nikto z nás nevie, kedy si Pán povolá práve nás. Vážená smútiaca rodina, drahí bratia, drahé sestry, nech nám táto chvíľa slúži ako chvíľa zamyslenia sa nad sebou samým a zároveň v modlitbe prosme Pána o statočnosť, vytrvalosť a pokoru na našej vlastnej životnej ceste. Amen. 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 Amen.
bolo dojímavé. Viete, keď som tu hral, tak ja som myslel na vás. No tak. No a tak to by som si to potom rada vypočula znova. Ale to môžete. O dva dní pochovávame zase.